tradične víkend pred slovenskými národnými slávnostiami a posledný víkend júlovi v Kulpine bývajú predslávnostiové dni. V tomto roku sú 17. Organizátorom je miestny odbor Matice Slovenskej z Kulpina a predsedom Matice Slovenskej miestneho odboru je Pavel Gaža, ktorý je dnes s nami. Pekne vítam. Ďakujem. 17. predslavnostiové dni v Kulpine budú tradične bohaté. Čo by sme najviac možno zdôraznili z tohto celého programu? Začnú sa v sobotu a predĺžia sa aj v nedeľu. Čo je v sobotu hlavný ústredný program? Ja by len chcel povedať, znamená, že najvážnejšie je, že sme zoskupili všetky združenia spolky kulpínske a oni všetci dovena svojou aktivitou dávajú časť po časť tej náplni preslavnostiových dní. Nemohol by povedať, že je voľačo menej hodnotnejšie, znamená, je to výstava výtvarnej skupiny Keby, je to tortiada spolku kulpínskych žien, je to celovečerný program kultúrno-umeleckého spolku Zvolen, hostia z Čeľadíc, sú to združenia penzistov, je to dokumentárny film o rádio Kulpine, ale predsa myslím, že troška viac, keďže sme oveľa viac námahy dali ako pre tieto všetky, a tá výstava, čiže ktorá je naplánovaná o 19. hodine v galérii v Kulpine, je to výstava o Milanovi Michalovi Harmincovi. Je to výročie 145 rokov od jeho narodenia a 50 rokov od jeho smrti. Táto výstava, nech zdôrazníme, že si ju budú môcť potom pozrieť aj návštevníci na slovenských národných slávnostiach, čiže už ste povedali, že bude otvorená prakticky do polovice septembra? Áno, to nám bolo aj cieľ, znamená, aby sme dali možnosť všetkým tým, všetkým návštevníkom, ktorí prídu na preslavnostiové dni, ale aj tým, ktorí prídu na slávnosti do Petrovca. A ako vieme, je to 4,5 km a budú si túto výstavu môcť pozrieť. Nebude sa naplácať, ale je to každé poobedie, keď budú tu na Petrovci, budú mať možnosť do Kulpínu prísť a pozrieť si tú podľa mňa naozaj veľmi významnú výstavu. Okrem toho, atraktívnym býva aj ďalší rad podujatí. Predovšetkým musíme tu spomenúť aj tortiádu napríklad, ktorú chystajú kulpínske ženy. Kedy sa začne tortiáda? Tortiáda je naplánovaná v sobotu 26. o 18.30. Aby sa s takým sladkým pôžitkom potom išlo na túto výstavu, čo som spomínal, a na projekciu dokumentárneho filmu celovečerný gala koncert, projekciu filmu o rádio Kulpine, a potom o 20.30 myslíme, že nám na veľmi dobrú náladu zahrá skupina Max zo Sevenča. Okrem soboty, predslavnostiové dni v Kulpine trvajú aj v nedeľu. V nedeľu sa začínajú športovými podujatiami. Atraktívnym je hlavne súťaž pionierov v športovom rybolove, ale aj šachisti, a najviac návštevníkov prilákajú poľovníci, ktorí okrem toho, že strieľajú do terčov, varia aj poľovnícky paprikáš aj tohto roku. A organizátori majú takú, čo sa vraví, sladké problémy kvôli tomu, že sa im prihlásilo nenormálne veľký počet, znamená, bolo aj takých, ktorým nemohli výjsť v ústrety, a žiaľ Bohu, budú pravdepodobne prvý nárok v tom súťažení vo varení kotlíkového paprikáša. V Kulpine predpoludním budú aj slávnostné bohoslúžby venované tomuto, akože našim kulpinským slávnostiam. Začínajú sa o 10. Áno, o 10. sú to bohoslužby v evanjelickom chráme. Je to každý rok, ako oslavujeme tieto preslavnostiové dni. Keďže tento víkend venovaný Milanovi, čiže Michalovi Milanovi Harmincovi, znamená, pár rečí sa aj o tom našom kulpínčanovi verím, že povie. Keď ide o finančnú stránku, tá býva najväčším problémom.
postaral sa kto, aby sa tieto predslávnosti vedni v Kulpine tohto roku mohli takto realizovať? Finančných prostriedkov nikdy dosť, znamená, robíme to čoraz za skromnejších podmienok, ale verím, že sa to nebude cítiť. Musím povedať, že najmä výstavu, ktorú sme venovali Michalovi Milanovi Harmincovi, nám umožnil Úrad pre Slovákov žijúci zahraničí. A ostatnú sme museli poprosiť ostatné inštitúcie, ktoré nám vyšli v ústretí, a je to pokrajinský sekretariát, je to obec Barský Petrovec, je to Rádio Televízia Vojvodiny, je to Múzeum Vojvodiny, je to miestne spoločenstvo Kulpin a celý rad, a celý rad cukrovníkov, ktorí si našli tak pravidelne. Tak, ako je každý rok. Pán Gaža, ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za tento rozhovor. Chcela by som okrem toho zaželať všetkým nám, aj vám, vydarený program a pekné počasie. Ďakujem pekne. Veľmi pekne ďakujeme na tých želaniach. Ja vám isto želám, aby ste všade prišli a zaznamenali tieto naše manifestácie a dali možnosť tým ľuďom, ktorí žiaľ Bohu nebudú môcť prísť do Kulpinu, ale cestou média, aby sa mohli kochať v tých krásach, ktoré budú nasledovných dní v Kulpine. Samozrejme, ďakujeme.